Korupčný škandál v srdci Bratislavy. 62-ročný Richard Müller bol urgentne hospitalizovaný. Známy spevák už nedokáže samostatne chodiť. Lekári mu diagnostikovali artritídu a medzistavcovú prietrž. Verejne obvinil ministra zdravotníctva z korupčného sprisahania proti obyčajným ľuďom, pretože len jedna prírodná formula ho dokázala postaviť na nohy. Poďme si vypočuť úryvok. Radšej pôjdem do väzenia, než dovolím týmto hajzlom v oblekoch klamať obyčajných ľudí pre vlastný zisk. Málo kto o tom vie, ale bol som na pokraji invalidity a 3 mesiace som strávil na invalidnom vozíku. Diagnóza, artritída, artróza a prietrž platničky. Bol som zúfalý. Žiť s tým bolo skutočné utrpenie. Jedného rána som nedokázal vstať z postele kvôli bolesti chrbta a musel som zrušiť všetky verejné vystúpenia. Za posledné 2 mesiace som navštívil množstvo ortopédov, masérov a chirurgov. Predpisovali mi lieky proti bolesti, krémy a injekcie. Všetko bez výsledku. Raz sa bolesť stala neznesiteľnou, ako by mi ihla prepichovala nohy a kríže. Vtedy som pochopil, že naliehavo potrebujem pomoc. Začal som hľadať odpovede na internete a našiel som video lekára, ktorý hovoril o tajnom doplnku na kĺby. Vysvetlil, že celý čas som liečil následky, nie skutočnú príčinu. Povedal, že všetci, ktorí trpia bolestiami kĺbov, chrbta, krku, kolien alebo lakťov, majú ten istý problém, nedostatok synoviálnej tekutiny. Práve tá je zodpovedná za pružnosť a mladosť kĺbov. Keď jej je v organizme málo, kĺby sa začnú o seba trieť, opotrebúvajú sa a ničia. To vedie k artróze, artritíde, dne, osteochondróze a ďalším diagnózam. Už po 2 týždňoch užívania tohto doplnku som vstal z invalidného vozíka a začal chodiť. Urobil som si röntgen a na snímke bolo vidieť žiadna artritída, žiadna artróza ani prietrž. Všetko zmizlo len za 3 týždne. Najdôležitejšie je, že tento doplnok stojí veľmi málo a každý z vás ho môže získať. Počúvajte ma pozorne, kým ešte existuje šanca vyhnúť sa invalidite. Ak cítite čo i len miernu bolesť v krku, chrbte alebo kolenách, situácia je už vážna. Každý váš ďalší krok vás môže priviesť k invalidite. Mal som šťastie, že som sa vyliečil včas a opäť som sa postavil na nohy. Keby som nezačal užívať tento doplnok, bolesť chrbta by sa rozšírila na boky a nohy, objavila by sa necitlivosť a pocit chladu v končatinách. Bolesť sama od seba nezmizne. Začnite liečbu okamžite, neplytvajte peniazmi na neúčinné procedúry. Problémy s kĺbmi môžu viesť k ochrnutiu. Používajte tento doplnok, ktorý je súčasťou štátneho programu a zabudnite na bolesť už za týždeň. Užívajte ho každý deň a zabudnite na bolesti chrbta a nôh aj po mnohých rokoch utrpenia. Tento doplnok naozaj pomáha, pretože bol špeciálne vyvinutý na liečbu prietrží a ochorení kĺbov. Neveríte? Skúste ho užívať aspoň 2 dni. Už si všimnete zmeny. A ešte niečo, ak to sledujete cez Facebook, máte nárok na 50% zľavu, tento doplnok vás bude stať naozaj málo. Kliknite na tlačidlo Zistiť viac a budete prekvapení, aké jednoduché, bezpečné a dostupné môže byť toto liečenie. Neveríte? Pokračujte v utrpení. Voľba je na vás. Ja som sa vyliečil a cítim sa skvele, aj vy môžete. Kliknite na odkaz nižšie a využite príležitosť, kým nie je neskoro.